Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujeme sa tu javascriptovému tréningu. Sme v časti Expert. Čaká nás tu posledná kapitola celej tejto série, kde sa budeme venovať reťazcom. V prvom leveli je našou úlohou z daného reťazca zistiť, či daný reťazec obsahuje iba jedinečné znaky. Malé a veľké Ačko sa považuje za rovnaký znak. Máme tu funkciu. Vstupom bude reťazec. A máme vrátiť pravdu alebo false. Tak, ako to urobíme? Daný reťazec použijeme ako argument pre new set, pre set. Set môže mať argument buď pole, alebo reťazec. Dokáže si urobiť z toho jednotlivé znaky. Urobíme si z toho pole. Na to využijeme spread operátor. To sme už robili aj v minulom leveli. Takže takto získame pole jedinečných znakov z daného reťazca. Zistíme si dĺžku toho pola. A porovnávame to s pôvodnou dĺžkou pola. Lenže, aby sme odlišili, alebo aby sme zrušili odlišnosť medzi malým písmenom a veľkým písmenom, tak tu ešte dáme tu lowercase na malé písmena, pretože inak by sa nám v tom poli objavilo aj malé Ačko, aj veľké Ačko. Tak ideme to porovnať s... pôvodnou dĺžkou toho pola, ktoré dostaneme z toho reťazca. Neviem, či sa dá použiť metóda dĺžka aj priamo na ten reťazec. Nie som si tým istý, skúsime to. Keď to nebude fungovať, tak to premením najskôr na pole a potom to budem porovnávať. Či to tam dokonca nie je metóda pri reťazci. Či to nefunguje až takto. No, uvidíme. Vyskúšame. Takže dáme to vyhodnotiť. Nefunguje to. Toto nie je funkcia. Skúsime to ešte najskôr ako obyčajná vlastnosť. A teraz je to v poriadku. Neviem, či je to v JavaScripte alebo v inom jazyku, ale niekde je length aj metóda. Tu, ako vidíme, pri poli aj pri reťazci je to vlastnosť. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.